Keď vám kývnem, tak budete kikilika. Vždy, keď vám kývnem, tak sledujte ma a budete kikilika. Dobre? Andričku? Čo robíš? Skúšam to opraviť, ale nie je to. Tak povedz teraz krásnu vetu pred koncertom. Povedz teda krásnu vetu pred koncertom. Ty možno radšej hraj a spievaj, čo? A keď ma zabijú? Zakývajte, ja to mám uložené.